Vítajte, milí diváci, víta vás sú ďalšieho videa a dnes tu máme hru, ktorá sa volá The Universum. Na našom kanále táto hra už bola, ale bolo to len demo, no a toto je už plná verzia, aj keď ešte stále rannej fázy vývoja, pretože to je alfa verzia, ale už určite toho obsahuje viacej ako predchádzajúce demo, takže spoločne sa pozrieme na to, čo do tejto hry postupom času pribúda. Pretože ešte stále tu nie je úplne všetko, čo by tu malo byť a vývoj trvá celkom dlho, ale hra vyzerá veľmi zaujímavo, takže som sa rozhodol ju podporiť. No a ak vás náhodou bavili hry ako Spore alebo Black and White, tak toto je niečo také podobné, kde sa v úvodzovkách hráte na určitého boha, ktorý do istej miery ovláda nejakú civilizáciu a buď im pomáha, alebo im škodí. Takže spoločne sa na toto pozrieme, že či vás takáto hra zaujme, alebo nie. Ak chcete, môžete si pozrieť aj Spore, aj Black and White na mojom kanále sú série. No a takisto si môžete pozrieť nultý diel, ktorý je vlastne natočené demo, ktoré bolo predtým, ak chcete. No ale toto bude úplne nová civilizácia, takže sa spoločne na to do istej miery ideme pozrieť. Začneme nový život. A tu by sa nám mala generovať nejaká mapa, takže dúfam, že sa nám správne vygeneruje, pretože naposledy mi to troška crashlo. Samozrejme je to ešte len, dá sa povedať, hra, ktorá sa vyvíja. Takže tu sa nám to pekne loadinguje, ja sa teraz modlím, prosím, nekrešni. Áno? Áno? 5 FPS je celkom dosť. Malo by to byť OK. Nám tu nejaké hviezdy behajú na obrazovke, či čo to mám chápať. A naši tí obyvateľia sa volajú že Nuggeti, hej? To je pomenovanie našich obyvateľov. No! Prosím! Dá sa, že sa k tomu postupne času dostaneme. Možno som to mal... Wake up, creator. Dobud sa, creator. This is the beginning of your story. It starts with nothing. Nothing but an infinite void. However, you, with a single touch, can awaken the light. And so the universe sprang into being. Worlds filled with endless potential were scattered into the beyond. They formed into many different shapes and sizes. And while most were doomed to drift among the cosmos barren and alone, others flourished. These few planets soon became home to the greatest phenomenon of all. Life. However, life is a peculiar thing. It comes and goes as swiftly as a bit of space debris burning up in an atmosphere. A creator's purpose was always that of an observer, to simply admire the fleeting beauty of life's beginnings and ends. Yet this balance could never last. The issue with allowing a species to evolve independently is that they always fail to do so. For life to have a better chance of succeeding, it needs a helping hand. Ah, here we are. Welcome to Mother Planet. This is a rare sight, for it came to be that there was day and night. Warmth and cold. Zima a teplo. And water to flow through the planet's veins. The soil was rich with minerals,
which gave rise to a thick blanket of green. The perfect ecosystem was formed. Perfektný ekosystém bol vyformovaný. Why life has chosen to inhabit it. A new species has been born, and they need guidance. This is your purpose now. Their very existence rests in your hands. Takže zrodila sa ako keby nová rasa, nová civilizácia, ktorú ty máš ovládať, a ich budúcnosť je v mojich rukách, v tomto prípade, ale keď si hru kúpite, tak bude samozrejme aj vo vašich rukách. A bol vytvorený svet, kde je teplo, zima, kde je voda bohatá na minerály, kde sú rôzne bytosti atď. Atď. A vy tu máte krásnu takúto planétu, kde sa môžete viac menej uchýliť. No a... Čiže tá planéta je rôznorodá a my musíme niekam ísť. Kam by sme šli? Tak to vyzerá veľmi dobré. To miestečko vyzerá asi najlepšie. Alebo možno ešte toto. Lebo aj tu je nejaká vodička. Či to je dosť hlboká vodička. Toto je nejaký taký balatón. Iba. Troška tá hra, neviem či je dobrá optimalizovaná, alebo môj počítač je slabý, aj keď môj počítač je super, tak troška občas sekala. Ale to mali skôr sem tu vyzerá byť viac priestor. Umiestnení epicentra, alebo môžeme ísť sem, tuto vyzerá ešte lepšie. Pôjdeme asi sem, milí diváci, tu máme aj nejakú horičku, tu máme nejaký Mount Supervisor a sem by sme sa mohli uchýliť. Budeme tu mať vodu aj rôzne suroviny, ktoré budeme môcť papať. Takže. Take a look at your new subjects. They're called nuggets. Largely because of their body's apparent inability to keep itself in one piece. Takže naši noví obyvatelia sa volajú Nuggetovia. They are the founders of everything that Nuggets will ever know or achieve. Nuggets are all unique to one another. Although there are some things that are shared between Nuggets, these include the need for certain essentials like food and water, a stable roof over their heads, and an occasional nap. They want to learn, build, discover, and create. It would all be quite inspirational if they also didn't happen to be the species that initially thought their shadows were trying to eat them. This is quite a beautiful planet. Try not to ruin it, will you? Okay, toto vyzerá na prekrásnu planetu. Žijú tu Nuggetovia, ktorí nevedia spolu udržať nejaké tela, to znamená, že nemajú spojené ruky a telo. A je to prekrásna planéta, ktorú sa máme snažiť nie zničiť, alebo nejakým spôsobom jej niečo spraviť. Čo sa týka grafického nastavenia, dá sa, že to občas troška P, ale sme dali preč basing. Budem mať síce strašne veľa FPS, ale možno to nebude tak trhať. Ale asi bude. Takže asi pre vaše potešenie to zapneme, hej. Dobre. Čo by sme tu mohli popozerať? Základom je výskum. Ktorý tu máme nejaký stromček, ktorý môžeme začať napríklad s ohňom. Budeme môcť mať svetlo v budovách. Výborne, takže... Oheň bude trvať veľmi krátko, aby sme ho vyskúmali, čiže to je úplne v poriadku. Potom tu máme obrovské množstvo budov. Archív je veľmi dôležitá budova ako prvá, pretože vám umožňuje to, aby ste mohli savenúť vašu hru. Pre nás je to momentálne jediná budova, ktorá existuje, ale my tu máme obytný domček, ktorý tunak slečna Elu sa volá. Momentálne stavá to, že to znamená, že spolu pravdepodobne s týmto naším... Kam išiel? S chlapom, ktorý je drevorúbač a dahy. Ktorý práve ťaží trocha dreva. Tak sú partneri, to znamená, že majú sa radi. A teraz
žena stavá dom. To znamená, že the new research creator, impressive stuff for a species that's. Prečo, že máme nový oheň. Potom potrebujeme vodné kolo, ktoré by nám malo zabezpečiť vodnú pumpu. Budeme môcť pumpovať nejakú vodičku. Čiže ako vidíte, tu sa vynachádzajú nejaké nové veci. A potom tu máme ešte celkom zaujímavý tap. Tu mám, môžeme totiž to im robiť aj zle, im môžeme robiť aj dobre. Môžeme ich napríklad spustiť na nich Amoro, Amoreka, to je jak Kupidova láska, že sa do seba zamilujú. Potom tu máme this message is quite odd. Beware of the trees. Well, that's obviously nonsense. Not to worry, I'll just put that over here in the garbage pile. Here's another message that makes more sense. Že máme tu nejakú ako keby úlohu. Nechceme si stežovať, ale je veľmi ťažké zrobiť tú prácu v dvojici. Niečo jak Adam a Eva, majú tu dokonca lístočky. Nie je nejaká možnosť ako rozšíriť našu civilizáciu, možno primieť pár pomocných rúk naviac. Dúfam, že existuje nejaký rozumný spôsob, jednoduchý, ktorý by nám to pomohol vyriešiť. No, I didn't think you knew anything about reproduction, creator. Nevedia nič o rozmnožovaní. My dokonca môžeme ísť aj do ich domčeku sa pozrieť, takže oni tu majú takúto krásnu posteľ, tu si hodili nejaký taký nejaké prestieranie, tu tak si robia asi papanie. Vyzerá to úplne super, tu by som aj ja chcel bývať, keby som tam mal samozrejme počítač. Čiže, teraz sledujte, my tu môžeme spraviť nejaké uzla, viac menej. Môžeme si dať Amoreka. A teraz povieme ty a ty. Love is in the air. Láska je vo vzduchu, takže teraz pôjdu domov a zahrajú si spolu sedmu z kríža, hej? Vlastne nemôžu ešte hrať sedmu z kríža. Kde práve hrajú sedmu? Zatiaľ môžu hrať len dvaja sedmu, ale... Is this something you enjoy watching? Čo? Nie, ja to rád nepozerám. No. Dokonca tu majú teraz na tom domčeku aj do not disturb, to znamená nemôžeme ich vyrušovať pri tom. Ako si tam snažia jeden druhého poraziť v kartách. Výskum dokončený, vodné kolo, výborne milí diváci. No, teraz si môžeme pozrieť, čo by sme mohli toto tu tak ešte porobiť. Totiž to, my by sme chceli sa dostať sem. To by sme mohli mať inžinierske siete, ale dáme si ešte opanú studňu. Tak, studničku. Nové technológie sa totiž to za chvíľku budú tu nak. Pozrite sa na to, malý stone. Don't get too attached though, they're still mortal after all. Plus they will soon be old enough to have an opinion and make questionable life decisions. Let's see how much you like them then. Že neskôr bude mať svoje vlastné názory. Tak, výskum dokončený, kopaná studňa. A teraz by som rád išiel do kamenných nástrojov. Počkať, ale na to potrebujeme zásobník vody najprv mať. Čiže dáme najprv zásobník vody vyskúmať. Takže ste zamilovaní, som vám dal. A vy máte dokonca dve tetičky. Stona a stika, to znamená, že kameň a drevko. Pomenuj novorozené nugety. Čiže máme ich nejako premenovať. Mne sa páči, ako sa volajú, ale nevadí. Stúnik. Prevoď. To je dievča. Pracovník. Neviem, či je dievča, ale... Zdráže, to je chlapec. Toto je dievča. Bude sa volať Stonka. A potom tu máme chlapca, pretože má vidno, že má lístoček na správnom mieste. Nejako sa mi to tu zle kliká na to upraviť to meno. Výborne, takže sme ich premenovali. Oni si eventuálne potom postavia svoj vlastný domček. Aj keď... Hľadiska nejaké genetiky to nie je moc pekné, že čo sa bude diať ďalej, ale ináč je to veľmi pekná hra. Máme tu nejakú výšku dokonca, na ktorú môžeme zaútočiť.
Môže byť s nej mesko. Ňam, ňam. No ale zásobník vody tu vynachádzame a potom budem potrebovať kamenné nástroje, milí diváci. A možno aj rybárčenie, aby sme mohli loviť nejaké rybky, aby sme mali nejaké jedlo. Pretože pozrite, tu pravdepodobne pláva veľa rýb, ktoré by nám mohli pomôcť zasytiť našich obyvateľov. Ďalšia vec, čo určite budeme potrebovať, je archív. Archív je dosť veľká budova, takže by sme ho mohli postaviť niekde tak ako na sever. No, lepšie povedané sem. No, môže tu byť. Archív totiž to je budova, ktorá je potrebná na to, aby ste si mohli savenúť hru. Bez archíva žiadne saveovanie nebude. Tak máme šéfa, vúdca planéty, materská planéta. Žiadny zákon. Viem potom, aké zákony, ale naši obyvatelia sú veľmi spokojní. Šanca na dvojčatá 10%. Neviem, či chcem dvojčatá, ale v pohode. Jedlo, lokálna teplota 34 stupňov tu až máme, to je dosť veľa, musíme vyskúmať chladničku, čím skôr. No, máme nejaké suroviny, surovin je strašne veľa, ako pozerám, dokonca tu je niečo zelené, nejaké drevo, kameň, všeličo možné. A my tu teraz momentálne staváme ten archív, to znamená, že budeme to schopní potom, dá sa povedať, savenúť za chvíľku. To bude super. Tak nám aj naša milá Elu seká nejaké drevko. A my sme schopní tunak dokonca pomocou našich schopností. Máme tu schopnosť... kde je tá schopnosť? Telekinézia. Máme schopnosť, ktorá môžeme zobrať tento kameň. A môžeme ho hodiť sem. Znamená, že suroviny. Je dosť surovín na to, aby sa postavila budova. To si myslím super. Naši sa tu nejako boja niečoho. Tento nosí dokonca kamene vo svojej vlastnej kapuci. Takže to je úplne super, milí diváci. Musíme postaviť nádrž, pretože keď príde zima, nebude voda. To je celkom zaujímavé. Troška nám tu aj zapršala kamera. To sa mi veľmi páči, takýto efekt. Táto hra je proste plná prekvapení. Len máme strašne veľké teplo, 31 stupňov. Neviem, ako naši nuggetkovia to zvládajú, takúto teplotu. V každom prípade nové technológie za chvíľku budú vyskúmané. Zásobník vody bude úplne super. Potom môžeme mať skladisko, radnicu, ministerstvo vody. Ministerstvo vody, to je vtipné. Môžeme mať dokonca primitívne varenie. Čiže môžeme postaviť potom jedálňu, čo je vlastne jedáleň. Takže tunak naši obyvatelia sa snažia postaviť. Tieto obytné domy sa stavajú automaticky. To znamená, že keď... Väčšinou znamená, že budova potrebuje nového pracovníka. My sem zatiaľ nikoho dávať nebudeme, pretože tu potom ten archivár stále pracuje. To my nechceme. Nechceme, aby naši ľudia robili veci, aké majú robiť. Budova je troška poškodená, ale my sme schopní ju opraviť. Tu si môžeme pozrieť, dobrý deň, pane, jak sa darí. Tu tak máte... Bože, kto to tu umie? Kto to tu neumývate? Tak to som ich dal pekne bývať vedľa hôr. Strašne pekné prostredie. Behem výskumu zásobníka vody objavil Nugget Adahy umelé jazera. Výborne, čiže získali sme... Toto a teraz by som išiel do kamenných nástrojov, ktoré nám zabezpečia to, že budeme mať inženýrskú chyšu. Inženýrska chyša je veľmi dôležitá, pretože naše budovy, samozrejme, postupom času začínajú byť nekvalitnejšie a nekvalitnejšie, lebo sa proste v nich býva a príroda tu fúka tu vietor, takže tie kamenné stavby potrebujú nejakého inžiniera, ktorý príde a povie, dobrý deň pane, počul som, že máte problémy a... opravím vám tu teraz vodné stočné, ste zaplatili? Takže vy nemáte zaplatené, tak dovidenia, hej? Čiže on dojde a vlastne tú budovu opraví, pretože tie budovy sa viac menej poškodzujú počase, okrem táto hlavná budova sa nepoškodzuje, ale napríklad toto má 292 APčiek tá budova, hej? Ja by zaujímalo, čo sú tieto kvetinky. Je toto mŕtve zviera, alebo tak? Napríklad tunak môžeme si spraviť diabolský šalát. To znie veľmi vtipne. No.
že my sme schopní tu robiť veľa vecí, ale na to, aby sme mohli robiť veci, potrebujeme túto silu, čo máme v ľavom hornom rohu. To je naša sila, ktorú získávame v počase a môžeme potom používať napríklad telekinézia, stojí 5 z týchto 60. To, aby sa do seba zalúbili, tiež niečo stojí, čiže máme dokonca nejaký kameň, ktorý môžeme používať, toho kameňa tam je celkom dosť. Čiže s kameňom si nemusíme teraz momentálne nejako lámať naše mozgy. A zatiaľ iba traja v nás veria, nuggetovia, čiže nie všetci. No ak vidíte, že ešte 2 minúty potrebujeme na to, aby sme, teda lepšie podané 3 necelé minúty, aby sme vyskúmali nové veci. No a my si pozrieme, čo tu máme za novú budovu. To znamená, že máme vodnú pumpu a nádrž. A takisto máme studňu. Takže by sme mohli postaviť najprv vodnú pumpu, ktorá musí byť vedľa vody. To znamená, že by mohla byť tu. Napríklad, hej. Dáme tam, že uprednostniť a pomôžeme im to postaviť, alebo necháme ich, nech to sami tam donesť. Zatiaľ ich necháme samých, lebo by nás to stálo veľa týchto bodíkov. Zločinnosť je veľmi nízka. To tiež pribudlo oproti demu. To tu myslím predtým nebolo. Tu dokonca vidíte, akom jednom cykluse, čo sa týka dňa, sa nachádzame. Kto vie, ako hra vyzerá v noci? Ešte to môže byť veľmi zaujímavé, milí diváci. A vidíte, že postupom času sa tu všeličo deje na mape. A ukážeme si takisto, ako sa dá hra savenúť. To znamená, že tak si musíme vybrať, kto tu bude pracovať. Napríklad by tu mohol pracovať Stonka. Let's hope that nugget doesn't burn the building to the ground. Čiže takýmto spôsobom môžeme uložiť hru. Keď tu nikto nepracuje, tak sa hra uložiť nedá. To je celkom vtipné. Takisto aj v hlavnom menu by sa mala dať uložiť, len potrebuješ mať postavený archív. Čiže takým istým spôsobom potom dokážeš. Aha, vidíte, že tu značka, že tam nikto nepracuje momentálne. Tu padalo nejaký lístoček. Lístoček brezy tu padal. Vidíte, že tunak sa snažia naši obyvateľia nosiť najprv suroviny. Že najprv musia ponosiť suroviny, aby mohli postavať tú budovu. To je veľmi zaujímavá mechanika, samozrejme. Máme 68 bodíkov. A vodca planéty Adahy tunak robí všeličo možné. A nové technológie sa nám tiež vyskúmavajú. To znamená, že kamenné nástroje budeme mať za minútu vyskúmané. A tým pádom budeme môcť postavať aj tie inžinierske siete. Ona tu išla ťažiť pravdepodobne nejaký kameň. Vidíte, že ťaží. Aj oni všetci nosia v tých kapuciach tie kamene. To je veľmi vtipné. To majú ako taký košík. To nie je kapuca. No dobre, ja som myslel, že to majú. Ha! Troška som sa... Don't worry, I expected as much. Vyzeráš troška poblúznené. Neboj sa, ja som to očakával. Keď na všetko prídeš sám, bez toho, aby si počúval, alebo aby si bol vyrušovaný mnou. Tak. 28 sekúnd a budeme mať kamenné nástroje a potom budeme mať inžinierské siete, čo je veľmi dobré. To je veľmi super. Ale neveria vo mňa všetci nuggeti. Niekto vo mňa neverí, takže... A že tento niečo objavil, to znamená, že ono to pravdepodobne urýchluje ten výskum. Ja by som tu nagišiel pravdepodobne do toho primitívneho varenia, že iné technológie už budeme tu tak skúmať. Niekto vo mňa neverí, ty vo mňa neveríš. Tento nugget v teba neverí. Jak je možné? Jak si to dovoluje, chlapec? Kde sú ostatní ľudia? Na vandrovku. Tento nugget v teba verí, hej. Takže tento Elu vo mňa verí a Stickoš vo mňa neverí. To je škoda. To je ako kameň a drevko, hej. Takže ideme si vyskúšať uložiť hru. Dáme sem Adahyho, nech sem pracuje. A môžeme sem zadať... Persim. OK. Taká jedna, vyskúšame to uložiť. Are you really this happy with your civilization? Áno, som veľmi šťastný so svojou civilizáciou.
Takže v tomto prípade by som sa, milí diváci, s vami rád rozlúčil. Dúfam, že sa vám prvý diel z tejto hry Univerzium páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.